Vítajte v Pomáhajbo. Aj vy túžite jazdiť v aute, z ktorého sa voľne počas jazdy môžete pozerať na nebo a hviezdy. To by bolo skvelé. Vždy by som si so sebou zobral aj svoj Hubbleov teleskop. Chceli by ste, aby vám vlasy počas jazdy autom voľne viali vo vetre, mali ste pocit slobody a cítili ste sa, že nešoférujete, ale ste niekde v prírode? Byť tak chvíľu Marlene Dietrich. Toho nepoznám, ale máme pre vás pripravené riešenie, pretože je tu Karči a Lajči. Lajči, to je ale náhoda. Za nami stojí moje auto. Nič nie je náhoda. Uvidíte už o chvíľu. Také jednoduché. Skvelé, Lajči. Odteraz si so sebou vždy do auta zoberiem aj svoj obľúbený Hubbleov teleskop. Lajči, ale čo budem robiť, keď bude pršať? Ty si chcel kabriolet? Tak mi tu nekňuč. Prepáč, Lajči. Nevadí. Na budúce si ukážeme, ako počas jazdy brazílským pralesom čo najúčinnejšie odstrániť anakondu z vašeho kabrioletu.